Kedy sa zrodilo umenie? Táto otázka rezonuje tisícročiami a vracia nás späť k hmlistým počiatkom ľudských dejín. Odpoveď, zahalená v opare času, leží skrytá v hlbinách prehistorických jaskýň. Tieto jaskyne, roztrúsené po celej Európe, ukrývajú kľúč k pochopeniu vzniku umenia a úsvitu ľudskej tvorivosti. Dávno pred zaznamenanou históriou, počas obdobia mladšieho paleolitu, naši predkovia začali zanechávať stopy vo svete novým spôsobom. Vedení impulzom, ktorý si môžeme len predstaviť, premieňali steny jaskýň na plátna a používali pigmenty zo zeme a nástroje vyrobené z kostí a kameňa. Najstaršie dôkazy o umení pochádzajú z obdobia pred približne 40 000 rokov a splývajú s príchodom raných moderných ľudí, Kromaňoncov, do Európy. Toto obdobie predstavuje zlomový bod v dejinách ľudstva. Čas, keď sa naši predkovia začali vyjadrovať prostredníctvom symbolických a abstraktných zobrazení. Kromaňonci, naši priami predkovia, boli anatomicky moderní ľudia, ktorí mali vyvinutú kultúru. Boli to zruční lovci, výrobcovia nástrojov a umelci, schopní zložitého myslenia a symbolickej komunikácie. Ich príchod do Európy sa časovo zhodoval s obdobím významných klimatických a environmentálnych zmien, ktoré charakterizoval ústup ľadovcov a rozširovanie lesov a trávnatých plání. Tento meniaci sa svet priniesol Kromaňoncom nové výzvy a príležitosti, na ktoré sa prispôsobili s pozoruhodnou vynaliezavosťou. Vyvinuli nové lovecké techniky, vyrábali sofistikované nástroje a zbrane a vytvárali umenie, ktoré odrážalo ich svet a presvedčenie. Obdobie od 40 000 do 10 000 rokov pred našim letopočtom, ktoré zahrňa vek býka, blížencov, raka a leva, bolo svedkom rozkvetu jaskynného umenia v celej Európe. Toto umenie, nachádzajúce sa v stovkách jaskýň, nám poskytuje pohľad do mysle a života našich predkov a odhaluje ich vieru, rituály a vzťah k prírode. Medzi stovkami zdobených jaskýň roztrúsených po celej Európe vynikajú Altamira v Španielsku a Lascaux vo Francúzsku ako ukážkové príklady prehistorického umenia. Tieto jaskyne, objavené koncom 19. a v polovici 20. storočia, obsahujú jedny z najúžasnejších a najlepšie zachovaných ukážok jaskynných malieb na svete. Altamira, objavená v roku 1972, je preslávená svojim uchvatným stropom s polychromovanými bizónmi. Malby, ktoré pochádzajú z obdobia približne 15 000 rokov pred našim letopočtom, zobrazujú stádo bizónov v rôznych pózach, pričom ich telá sú vykreslené s ohromujúcim realizmom a detailmi. Použitie prírodných pigmentov, ako je červená a žltá ochra a drevené uhlie, vytvára pocit pohybu a života, ktorý je fascinujúci a zároveň úchvatný. Lascaux, objavená v roku 1940, je rovnako pôsobivá a nachádza sa v nej viac ako 1500 jednotlivých postáv zvierat, vrátane koní, praturov, jeleňov a mačkovitých šeliem. Malby, vytvorené okolo roku 17 000 pred našim letopočtom, sa vyznačujú plynulosťou, dynamikou a majstrovským využitím perspektívy. Umelci z Lascaux šikovne využívali kontúry stien jaskyne na vytvorenie pocitu hĺbky a trojrozmernosti. Umenie Altamiry, Lascaux a iných prehistorických jaskýň ponúka lákavý pohľad do mysle a viery našich predkov. Zatiaľ, čo presný význam malby zostáva predmetom diskusí, vedci sa domnievajú, že slúžili rôznym účelom, vrátane rituálov, šamanizmu a odovzdávania vedomostí. Zvieratá, najmä veľké bylinožravce ako bizóny, kone a pratury, sú prevládajúcimi objektmi jaskyného umenia. Tieto zvieratá neboli len zdrojom potravy a ošatenia, ale mali aj symbolický význam, predstavovali silu, plodnosť a svet duchov. Prítomnosť abstraktných symbolov od tlačkov rúk a geometrických vzorov naznačuje, že malby mali aj rituálnu alebo šamanskú funkciu. Tieto symboly môžu predstavovať duchov, božstvá alebo iné svety a spájať fyzický a duchovný svet. Umelci mladšieho paleolitu boli majstrami svojho remesla a na tvorbu svojich majstrovských diel používali jednoduché, ale účinné nástroje a techniky. Pigmenty drvili z prírodných materiálov, ako je ochra, oxid manganičity a drevené uhlie, a miešali ich so živočíšnym tukom alebo rastlinnou šťavou, aby vytvorili farbu. Štetce sa vyrábali zo zvieracej srsti, peria alebo machu, zatiaľ čo kostené šidlá a pazúriky z pazúrika sa používali na rytie čiar a vytváranie detailov.
Umelci tiež využívali prirodzené kontúry stien jaskyne na zvýraznenie trojrozmernosti svojich objektov. Používanie lešenia, pochodní a lamp umožňovalo umelcom pracovať v hlbinách jaskýň, osvetľovať ich plátna a vytvárať skutočne pohľcujúci umelecký zážitok. Okolo 10 000 rokov pred našim letopočtom začala tradícia jaskyného maliarstva, ktorá prekvitala viac ako 20 000 rokov, upadať. Dôvody tohto úpadku zostávajú zahalené tajomstvom. Niektorí vedci sa domnievajú, že úlohu mohli zohrať zmeny klímy, životného prostredia alebo migračných trás zvierat. Iní sa domnievajú, že rozvoj nových technológií, ako je hrnčiarstvo a tkanie, mohol viesť k posunu v umeleckom vyjadrovaní. Nech už je dôvod akýkoľvek, ticho jaskyň znamená koniec jednej éry. Éry, keď naši predkovia premieniali temnotu na plátno pre svoje sny, vieru a umelecký génius. Odkaz Altamíry, Lascaux a nespočetných ďalších zdobených jaskyň v celej Európe v nás stále vyvoláva úžas a obdiv. Tieto starobilé majstrovské diela ponúkajú hlboké spojenie s našou minulosťou a pripomínajú nám trvalú silu ľudskej tvorivosti a univerzálny jazyk umenia.